Spomínate si na nezabudnutelné obsadenie filmov Sám doma a Sám doma 2 Stratený v New Yorku? Od Kevinovho ikonického výkriku až po veselé nehody mokrých banditov. Tieto filmy sa stali vianočnou klasikou, ktorá nás dodnes rozosmieva a vyvoláva nostalgiu. Kde sú tieto hviezdy teraz a ako sa v priebehu rokov zmenili? V tomto videu vás zavedieme do zákulisia, odhalíme cesty vašich obľúbených postav od detstva až po súčasnosť. Začíname. Joe Pesci hral Harryho, jedného z nešikovných lupičov známych ako Mokrí banditi vo filme Sám doma z roku 1990. V tom čase mal 47 rokov. Už v 90. rokoch bol uznávaným hercom, ktorý sa preslávil svojimi rolami drsných chlapov vo filmoch ako Goodfellas či Zúriaci bík. Avšak film Sám doma ukázal jeho komediálnu všestrannosť a získal si novú generáciu fanúšikov. Napriek svojmu úspechu si Pesci zvolil pokojnejší život a obmedzil svoje úlohy v Hollywoode. Po filme Sám doma bol 3-krát ženatý, a hoci každé manželstvo skončilo rozvodom, z prvého manželstva má jednu dcéru. Oddanosť rodine bola často v rozpore s požiadavkami Hollywoodu, čo prispelo k jeho rozhodnutiu obmedziť hereckú činnosť. V roku 2019 vo veku 76 rokov nakrátko vystúpil z dôchodku pre filmovú snímku Irishman. Dnes už 81-ročný Pesci žije nenápadným životom. Príležitostne sa vracia k svojej láske k hudbe a užíva si svoje dobre zarobené peniaze a zásluhy mimo filmového plátna. Robert Blossom hral starého pana Marleyho, samotárskeho, ale láskavého suseda, ktorý sa nakoniec stane hrdinom mladého Kevina vo filme Sám doma. Blossom sa narodil v roku 1924, keď prijal túto úlohu, mal 66 rokov a svoju kariéru založil na hraní excentrických alebo záhadných postáv. Jeho detstvo bolo poznačené ťažkosťami, vrátane skorej straty matky, čo ho hlboko ovplyvnilo. Potom, ako sa začal venovať poézii a divadlu, sa stal obľúbeným charakterovým hercom vo filmoch. Hoci bol 2-krát ženatý, žil osamelým životom, sústredil sa na svoje remeslo a udržiaval si hlbokú lásku k prírode a poézii. Čelil 2 zdrvujúcim stratám, smrti svojej céry, ktorá zomrela na rakovinu, a svojmu vlastnému boju so zhoršujúcim sa zdravím v neskorších rokoch. Blossom zomrel v roku 2011 vo veku 87 rokov a zanechal po sebe odkaz tichej, ale nezabudnutelnej prítomnosti v americkej kinematografii. Daniel Stern priniesol humor do filmu Sám doma ako Marv, nemotorný a nešikovný zlodej, ktorý naráža na jednu pascu za druhou a nevedomky sa stáva komickou postavou celého filmu. Narodil sa v roku 1957, keď mal 33 rokov, jeho kariéra bola rovnako všestranná ako jeho hereckého kolegu Pesciho. Pred filmom Sám doma sa preslávil rozprávaním filmu The Wonder Years. Jeho charakteristický hlas prinášal nostalgiu nespočetne veľa divákom. Napriek úspechu čelil Stern osobným problémom. Jeho manželstvo s Lou Matthew bolo plné nezhôd a hádok. Spoločne vychovávali 3 deti, pričom jeden z jeho synov, Henry, čelil vážnym zdravotným problémom, ktoré sa pre neho stali hlbokým osobným bojom. Táto skúsenosť zmenila jeho priority a zameral sa na rodinu. Dokonca si dal prestávku od herectva. 67-ročný Stern našiel útechu v herectve aj v réžii. Nedávno sa objavil vo filme For All Mankind na Apple TV. Navyše je známy tým, že žije pokojnejší život mimo hollywoodských reflektorov a venuje sa umeniu a sochárstvu, ktoré považuje za terapeutické. Macaulay Culkin hral Kevina McAllistera, šikovného a vynaliezavého chlapca, ktorý bráni svoj dom pred zlodejmi. Culkin mal len 10 rokov, keď si zahral vo filme, ktorý ho katapultoval k medzinárodnej sláve a upevnil jeho status jednej z najznámejších detských hviezd 90. rokov. Tlak slávy a požiadavky jeho rodiny, najmä otcova kontrola nad jeho kariérou, viedli k ich bojom. V 15 rokoch sa osamostatnil od rodičov a snažil sa získať kontrolu nad svojimi financiami a osobnými rozhodnutiami. Culkinov osobný život zažil zostupy aj pády. Bol v dlhoročnom vzťahu s herečkou Milou Kunis. Hoci sa nakoniec rozišli, v súčasnosti je s herečkou Brandou Song, s ktorou má spoločného syna Dakotu, pomenovaného na pamiatku Culkinovej zosnulej sestry.
Dlhé roky bojoval so závislosťou na ťažkých drogách a veľakrát mu išlo o život. Jeho život sa však výrazne zmenil. V súčasnosti 44-ročný Culkin sa vrátil k herectvu a účinkuje v seriáli American Horror Story a naďalej pracuje na rôznych tvorivých projektoch, pričom sa zameriava na stabilný a naplnený život aj ako otec. John Heard stvárnil Petra McAllistera, Kevinovho dobromyselného, ale roztržitého otca, ktorého sústredenie na prácu ho často odvádzalo od vlastnej rodiny. Narodil sa v roku 1946. Heard mal v čase nakrúcania 44 rokov a jeho kariéra už bola poznačená rešpektovanými úlohami v Cutter's Way a Big. Jeho osobný život bol však búrlivý, trikrát sa oženil a splodil 3 deti, ale jeho vzťahy boli často problematické. Jeho najznámejšie manželstvo bolo s herečkou Margot Kitterovou, hoci bolo krátke. Trpký boj o opatrovníctvo s bývalou priateľkou Melissou Leo o ich syna Jacka vrhol tieň na Heardov život, čo viedlo k obdobiam emocionálneho zmätku. Napriek jeho profesionálnemu úspechu bojoval s osobnými neúspechmi a zdravotnými problémami. Heard tragicky zomrel vo veku 71 rokov na infarkt. Hereckí kolegovia na ňo spomínajú pre jeho oddanosť svojmu remeslu a emocionálnu hĺbku, ktorú vniesol do svojich postáv. Tim Curry, narodený 19. apríla 1946, stvárnil vrátnika, podozrievavého a snobského zamestnanca hotela vo filme Sám doma 2, stratený v New Yorku v roku 1992, keď mal 46 rokov. Curry sa od mladosti ponáral do divadelného umenia a predvádzal svoj talent na javisku či plátne. Jeho kariéra rozkvitla vďaka ikonickým úlohám vo filme a divadle vrátane The Rocky Horror Picture Show. Curry však čelil významným osobným výzvam vrátane búrlivého začiatku kariéry poznačeného typickým obsadzovaním v boji s duševným zdravím. V roku 2012 utrpel mozgovú príhodu, ktorá ho pripútala na invalidný vozík. Jeho odolnosť sa prejavila, keď sa prispôsobil novým formám herectva, najmä dabingu. Hoci sa nikdy neoženil, bol v niekoľkých dlhoročných vzťahoch a zostáva blízky so svojou rodinou, ktorá ho podporovala počas celej jeho náročnej cesty. Curry čelil aj strate mnohých priateľov a kolegov z branže, čo ho hlboko zasiahlo. Teraz vo veku 78 rokov pokračuje v práci v oblasti dabingu a nachádza radosť vo svojom remesle napriek fyzickým problémom, ktorým čelí. Brenda Fricarová, narodená 17. februára 1945, hrala holubiu dámu, ktorá sa spriatelí na konci s Kevinom a on jej daruje jednu z hrdličiek. Vyrastala v Dubline v Írsku. Fricarová mala od útleho veku vášeň pre herectvo. Nakoniec si vyslúžila uznanie za svoju prácu vo filme aj v divadle. Získala medzinárodné uznanie za úlohu vo filme Moja ľavá noha, ktorá jej vyniesla Oscara. Fricarovej život však nebol jednoduchý, prežila ťažké manželstvo, ktoré sa skončilo rozvodom a tak sa musela vyrovnať s výzvami slobodného materstva. Hoci má syna, väčšinu svojho osobného života si nechala pre seba a namiesto toho sa sústredila na svoju kariéru a lásku k herectvu v priebehu rokov. Fricarová čelila obdobiam depresie, najmä po strate blízkych priateľov z branže. Nedávno si zahrala v dráme televízie ITV Holding, v ktorej predviedla svoj neutíchajúci talent. Teraz 79-ročná Brenda sa naďalej venuje svojmu remeslu a váži si každý okamih pred kamerou. Angela Gottal hrala staršiu sestru Kevina, ktorá ho dráždi sarkastickými narážkami. Gottal mala počas natáčania len 13 rokov, vyrastala v New Yorku a objavila sa vo filmoch ako Jerry Maguire. Rozhodla sa však uprednostniť vzdelanie pred hollywoodskou kariérou, navštevovala Vassar College a hľadala stabilitu mimo filmového priemyslu. Gottal sa vydala za spisovateľa Russella Soudira, s ktorým má 2 deti. Váži si svoj súkromný rodinný život mimo očí verejnosti. Jednou z jej osobných tragédií, ktorá ju formovala, bola náhla strata otca, ktorá ju podnietila prehodnotiť svoju kariéru. Teraz 47-ročná Angela je na dôchodku a plne sa venuje svojej rodine a príležitostne pracuje na divadelných projektoch v rámci miestnej komunity. Kieran Culkin sa narodil 30. septembra 1982 a už ako 8-ročný sa ujal úlohy Fullera, bratranca Kevina. Kieran mal byť pôvodne hlavnou postavou namiesto Macaulaya, teda originálneho Kevina, tvorcovia sa však nakoniec rozhodli inak.
Kieran bol od útleho veku vystavený svetu herectva, a to aj vďaka svojmu staršiemu bratovi Culkinovi, ktorý si zahral hlavnú úlohu Kevina. Kieranova kariéra sa po filme Sám doma výrazne vyvíjala, pričom mu musel čeliť zložitým problémom dospievania vo svetle reflektorov a orientácie v konkurenčnom priemysle. Zažil rôzne kariérne vzostupy a pády, vrátane období, keď bol v tieni slávy svojho brata. Kieran mal vzťah s herečkou Jess Charltonovou, ale aj svoj osobný život sa rozhodol držať v relatívnom súkromí a nemá žiadne deti. Rodina Culkinovcov zažila množstvo víziev vrátane tragickej straty sestry Dakoty pri autonehode v roku 2008, ktorá ho hlboko zasiahla. V súčasnosti 42-ročný Kieran sa stal úspešným hercom, ktorý je uznávaný najmä vďaka svojej úlohe v kritikmi oceňovanom seriáli HBO Succession, kde sa presadil ako obrovský herecký talent. Devon Rattray, narodený v roku 1977, si zahral Buzza McAllistera, otravného staršieho brata Kevina, keď mal iba 13 rokov. Buzzova drzá a nezbedná povaha sa stala zdrojom nekonečnej frustrácie pre Kevina a zároveň obľúbenou postavou fanúšikov. Devonova kariéra začala sľubne už v mladom veku, ale neskôr sa musel vyrovnať s typickým problémom typu casting. Bol často obsadzovaný do úloh, ktoré kopírovali Buzzovú šikanérsku a drsnú osobnosť. Tieto výzvy v kombinácii s túžbou presadiť sa v rôznorodejších úlohách ovplyvnili jeho kariéru i sebavedomie. Jeho súkromný život zostal prevažne v úzadí, hoci zažil niekoľko vzťahov, nikdy sa neoženil. V posledných rokoch čelil kontroverziám a právnym problémom, ktoré ho opäť dostali do centra pozornosti. Dnes vo veku 47 rokov sa občas objaví aj na obrazovke, zúčastňuje sa stretnutí s fanúšikmi, no zdravotné problémy mu sťažujú udržať si stabilnú kariéru. Napriek výkyvom zostáva verný herectvu a objavuje sa v nezávislých filmoch a menších projektoch. Catherine O'Hara priniesla do filmu Sám doma teplo a odhodlanie v úlohe Kate McAllisterovej, milujúcej, no preťaženej matky, ktorá sa nezastaví pred ničím, aby sa znovu stretla so svojím synom. Catherine mala 36 rokov, keď sa tejto úlohy zhostila a už vtedy bola známou osobnosťou v komediálnom svete vďaka vystúpeniam v SCTV a filmoch ako Beetlejuice. Vyrastala vo veľkej súdržnej írsko-katolíckej rodine, kde si rozvinula zmysel pre humor, ktorý jej pomohol zvládať vzostupy aj pády v Hollywoode. V osobnom živote našla stabilitu s manželom Wu Welshom, produkčným dizajnérom, za ktorého sa vydala v roku 1992. Spolu majú dvoch synov, Matthewa a Luka. Napriek úspešnej kariére Catherine čelila veľkej strate, keď jej brat zomrel na rakovinu, čo je téma, o ktorej zriedka hovorí. Dnes vo veku 70 rokov stále hrá a nedávno sa pripojila k druhej sérii seriálu The Last of Us, čím dokazuje, že jej talent a vtip sú stále ostré ako nikdy predtým. Jerry Beman, narodený v roku 1941, stvárnil strýka Franka, lakomého a sarkastického strýka, keď mal 49 rokov. Frank, známy svojimi šetrnými spôsobmi a kritickou povahou, dodal filmu komický nádych a Bemanova interpretácia zanechala trvalý dojem. Pred nástupom do filmu mal Jerry silnú kariéru v divadle, čo ho formovalo ako skúseného herca. Jeho osobný život bol však poznačený skúškami, oženil sa vo svojich 30 rokoch, no pred filmom prešiel bolestivým rozvodom, ktorý označil za obdobie, ktoré ho prinútilo prehodnotiť svoj život aj kariéru. Má jedného syna, no ich vzťah bol komplikovaný kvôli Jerryho intenzívnemu zameraniu na herectvo. Dnes vo veku 83 rokov stále pôsobí v divadle a televízii a príležitosne vystupuje v divadelných inscenáciách. Je známy svojou oddanosťou remeslu, mentoruje mladších hercov a zostáva rešpektovanou postavou na newyorskej divadelnej scéne. Santa Moses, narodená v roku 1973, stvárnila Tracy McAllisterovú, jednu z Kevinových starších sesterníc, keď mala len 17 rokov. Vyrastajúc v kreatívnej rodine sa Moses zaujímala už v mladom veku o herectvo a čoskoro sa ocitla vo svete filmu aj televízie. Po svojej úlohe vo filme Sám doma zažila zmes úspechov a víziev, vrátane problémov s typickým obsadzovaním v priemysle. Hoci sa objavila v niekoľkých významných projektoch vrátane televíznych vystúpení a nezávislých filmov, jej vášeň presahuje herectvo. Stala sa obhajkyňou práv spisovateľov a hercov a aktívne sa zapája do diskusí o reformách v zábavnom priemysle. Jej osobný život zostal prevažne súkromný, nikdy sa nevydala ani nemala deti. Strata otca počas tínedžerských rokov mala na ňu hlboký dopad a formovala jej odhodlanie bojovať za práva iných.
Dnes vo veku 51 rokov sa stále venuje herectvu a advokácii, pričom je odhodlaná meniť veci k lepšiemu. Hilary Wolf stvárnila Meghan McAllisterovú, praktickú, no občas podráždenú staršiu sestru Kevina. Wolf mala počas natáčania 13 rokov. Pravila talent nielen v herectve, ale aj v jude, športe, ktorému sa začala venovať už v mladom veku. Postupne jej vášeň pre judo predbehla jej herecké ambície a vydala sa profesionálnou športovou cestou. Wolf reprezentovala USA na olympijských hrách v rokoch 1996 a 2000. Jej život však nebol bez ťažkostí. Vážne zranenia takmer ukončili jej kariéru v jude a prešla si aj náročným rozvodom, než našla lásku so súčasným manželom, s ktorým má 2 deti. Dnes vo veku 47 rokov zostáva aktívna v judo komunite, kde mentoruje mladých športovcov a nachádza naplnenie vo svete vzdialenom od Hollywoodu. John Candy, narodený v októbri 1950, stvárnil milovanú postavu Gasa Polinskyho, dobrosrdečného Polka, kráľa Stredozápadu, ktorý pomáha Kate v jej zúfalej snahe znovu sa stretnúť s jej synom Kevinom. Candy bol v čase natáčania vo veku 40 rokov už známou osobnosťou v Hollywoode, uznávanou pre svoje komediálne nadanie a charizmatickú osobnosť. Jeho detstvo v pracujúcej triede v Ontáriu ho motivovalo k tomu, aby sa venoval komédii, ktorú začal rozvíjať už na strednej škole. Počas 80. rokov sa Candy stal hviezdou mnohých úspešných komédií a obľúbencom domácností. Jeho život však nebol bez problémov, bojoval s váhou a tlakom slávy, ktoré mali negatívny vplyv na jeho zdravie. Candy bol ženatý s Rosemary Hober od roku 1979 a spolu mali 2 deti, Jennifer a Christophera. Jeho rodinný život bol plný lásky, no Candy často pociťoval napätie pri vyvažovaní práce a osobného života. Bohužiaľ, jeho život skončil predčasne. 4. marca 1994 zomrel na infarkt vo veku 43 rokov, no jeho dedičstvo plné smiechu a srdečnosti naďalej rezonuje medzi fanúšikmi. Eddie Bracken, narodený vo februári 1915, stvárnil pána Duncana, štedrého majiteľa hračkárstva, v snímke Sám doma, stratený v New Yorku, keď mal 80 rokov. Brackenová kariéra bola od detstva spätá so zábavným priemyslom. Už ako dieťa začal vystupovať v divadlách a vo filmoch, kde sa preslávil svojim komediálnym talentom a šarmom. Počas svojej kariéry sa objavil v ikonických dielach ako The Miracle of Morgan Creek, no čelil aj neľahkej realite stárnutia v Hollywoode, keď ponuky na úlohy začali klesať. Bol ženatý s oddanou manželkou, ktorá mu poskytovala podporu počas celého života. V 2000 rokoch sa Brackenov zdravotný stav začal zhoršovať, čo vyvrcholilo komplikáciami po operácii krčnej chrbtice. Zomrel 14. novembra 2002 vo veku 87 rokov, no jeho dedičstvo plné tepla a smiechu zostáva v srdciach fanúšikov dodnes. Larry Hanking, narodený v decembri 1937, stvárnil trochu apatického policajta Balzaka, keď mal 53 rokov. Jeho postava bola humoristickou pripomienkou, keďže viac dbala na svoju šišku, než na problémy McAllisterovcov. Hankin už v mladosti miloval herectvo, ktoré ho priviedlo k štúdiu na významnej univerzite. Jeho kariéra trvala 10 ročia, počas ktorých sa objavil v rôznych filmových či televíznych úlohách, no často bojoval s konkurenciou v odvetví. Nikdy sa neoženil, hoci mal niekoľko dôležitých vzťahov, ktoré ovplyvnili jeho pohľad na lásku a záväzok. Ako starnúci herec čelil aj osobným stratám, vrátane odchodu blízkych priateľov a kolegov, čo prehlbilo jeho vášeň pre život i remeslo. Dnes vo veku 86 rokov zostáva aktívny v hereckom priemysle a nedávno sa objavil vo filme El Camino a Breaking Bad Movie, čím dokazuje, že jeho odhodlanie a vášeň pre herectvo nevyhasli.